Tu na tábore sme tu už 7. deň v kláštore pod Znievom. Táborček sme si sami postavili, sme inak skauti z Nitrianskeho Pravna, 76. zbor, druhý oddiel skautov Zlatokop. Chalanov máme zväčša tak vo veku asi tak 11-12 rokov. A etapovú hru som si vymyslel takú uletenú, niečo na spôsob, akože sme prežili 3. svetovú vojnu a snažíme sa nejako prežiť, si vodu vyčistiť, zachrániť tak akože zranených. Mám ju zaberanú hlavne na to, aby sa chalani naučili nejakému takému zalesackému životu trocha takým iným spôsobom, takým modernejším, a aby sa naučili aj tak prvú pomoc a že aby boli aj pripravení na prakticky čokoľvek. Táboríme v podsadách klasicky a máme tu aj typko prievické požičané, aj veľký hangár. Máme klasický štýl táborenia skautov. Mám 10 chalanov, mal som 11, len jeden chalanisko to tu nejako nezvládal, tak išiel domov. A jeden nám ešte asi príde, uvidíme, aká to bude lemra, či príde, nepríde.